Teraz pozdrav pomoh. Pozdrav pomoh, ahoj, zdravím ťa. Priatelia, chcem vás požiadať, poďte prosím sem na chodník. Chodník je náš. Cesta patrí iným. My sme žiadali mesto, chodník patrí mestu. Cesta je momentálne pre štátnikov, hej. Aj štátna. Takže poďte prosím na chodník. Ten chodník je až do spodku náš, tak poďte, skúsime to tak úzko dať, ale myslím, že bude všetko počuť aj vidieť. A začneme spoločne. Oslavíme nášho nebeského Otca. Ďakujem, že ste prišli, že sa spolu modli na tomto mieste. Tu sa väčšinou protestuje, že sa prišli modli. Máme tu aj vzácnych hostí, ktorí nás povedú tiež modlitbe, tak sa z toho veľmi tešíme. Aké je dobré oslavovať Teba, Pane. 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 Dobré je oslavovať Pána, oslavovať meno Tvoje najvyšší. Stará nás oslavovať Tvoju dobrotu, Tvoju vernosť celú noc. Aké je dobré oslavovať Teba, Pane. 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 Spravodlivý z Teba ma zachvitne. Vie
rastie stia cedar s medanom. Tí, čo vyrastajú v dome pánovom, na hora nášho Boha budú prekvitať. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Len chodte dopredu. Tí, čo vyrastajú v dome pánovom, ako ja, nášho Boha, budú prekvitať. Aké je dobré? Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Úrodný budú a plný sviežosti, tak zvestujú, že Pán je moje útočište. Spravodlivý a nepravosti v ňom je. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Aké je dobré oslavovať teba, v každom čase je tak dobré vyvyšovať Tvoje meno, Pane Ježišu, oslavovať Teba a chváliť Ťa. A tak aj dnes sme sa zišli, aby sme chválili Tvoje meno, lebo si Boh, ktorý je dobrý, si ten, ktorý dáva život. A nikto nie je ako Ty. Aké je dobré Ťa oslavovať. Osláviť a vyvýšiť. A veľmi ďakujem, že tu je dnes aj otec arcibiskup s nami a vlastne by som aj jeho poprosil, aby nás viedol v tejto našej prvej modlitbe medzi piesňami. Ako by sme pokračovali v modlitbe, nakoniec aj správne rozprávanie pred Pánom Bohom je modlitba, tak predsa by som chcel vám všetkým poďakovať, že milujete život, že sa vaša láska k ľudskému životu stáva takou hlbokou, že ho milujete, ten ľudský život od počatia po prirodzenú smrť, že láska k životu je pre vás niečím, čo prežívate dennodenne, že sa za to modlíte doma v kostole, a dokonca, že ste ochotní aj pri stretnutí veriacich modliť sa aj na ulici, a ako to bolo spomenuté tu na tomto chodníku. Takže teraz dá sa povedať, že sme sa tu stretli na tomto chodníku a keďže sme veriaci, pre nás je celkom prirodzené, že sa môžeme modliť. A modlíme sa aj z radosti a z vďačnosti za ľudský život. A veľmi si želáme, aby v našom prostredí aj ostatní postúpili v úcte k ľudskému životu, aby aj rozhodnutia, ktoré sa robia, posilňovali úctu k ľudskému životu. Takže v takejto skromnosti, ale aj pevnosti chceme prosiť o duchovnú silu, aby vzrastala v našej spoločnosti úcta k ľudskému životu od počatia po prirodzenú smrť. Teda ešte raz vďaka všetkým, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne. Tak naozaj povzbudený
Ideme len hovoriť o tom, kto je náš Boh. V tejto piesni sa len spieva, ty si Boh, ktorý vládne na nebi a niekedy to nevyzerá, ale vládneš na zemi. Ak tak nevyzerá, my tú vládu vždy dávame naspäť. Ty si Boh, ktorý vládne na nebi. Ty si Boh, ktorý vládne na zemi. Kto ťa oslávi, kto ťa vyvýši, kto ti chválu vzdá, a nie my. Ty si Boh, ty si Boh, ktorý vládne. Ježiš, môj Ježiš,